Rozpovedzte svoj príbeh a ja vám dám svoj hlas. Či už ide o dokumentárny film z amazonského pralesa o tejto jašterici na konári, alebo o napínavú akciu uprostred rozbúreného mora, alebo potrebujete načítať audioknihu o tom, ako Jack napriek tomu, čo všetko sa okolo neho práve dialo, zrazu zatvoril oči a v jednom krátkom okamihu uvidel, ako sa Elizabeth cítila, keď jej na výročie daroval dikobraza. O dobrých knihách sa dá samozrejme nahrať aj podcast. V dnešnej 48. epizóde si predstavíme vtipnú zbierku aforizmov Ja by som aj od Tomáša Lazára. No a keď už je reč o reklame, hlas v reklame dokáže odprezentovať modernú, silnú a stabilnú banku, v ktorej môžete bezpečne a s dôverou uložiť svoje peniaze. No a potom si už len vyložíte nohy na stôl a s pohľadom na oceán si môžete v tomto neopakovateľnom okamihu vychutnať vôňu a chuť dobrej brazilskej kávy. Samozrejme viem povedať aj slová ako akcia, zľava, výhodný nákup a rovnako aj neopakovateľný najlepšia, najkrajšie, najkvalitnejší, spoľahlivá. Skrátka, čokoľvek si budete želať a nezabudnite, ak si môj hlas objednáte do 3 sekúnd, dostanete odo mňa toto krásne, chutné, huňaté mačiatko. A možno len chcete slizkým spôsobom narozprávať opozlý vtip. Dobrý deň. Ak chcete počuť pokračovanie tohto vtipu, stlačte 1, mriežka, 7, 4, hviezdička, 28, mriežka, 6 a ešte 1 hviezdička. Volám sa Tomáš Lazár a rád rozpoviem váš príbeh.